Ahoj, volám sa Veronika, mám 15 rokov a mám jednu vášeň jezdiť na koni. Teraz by som vám rada predstavila moju parčačku kobylku Bibi, ktorá je mojím celým životom a mi robí zo života šťastnou. A proste je to moja úžasná kamarátka, ktorá ma vždy podrží vo všetkom. 87% obojstrannú percepčnú poruchu sluchu, preto potrebujem trénera, ktorý je trpezlivý. Veronika sa narodila v 26. týždni, narodila sa s 87% poruchou sluchu. Porucha sluchu bola teda spôsobená nežiaducimi účinkami a to je kombináciou antibiotík do 3. mesiaca. Mňa ako matku teší, že si Veronika našla takúto spriaznenú dušu, takýto koníček, s ktorým zdieľa každý deň. Ďakujeme vám z Bibi, znamená, aby to pre mňa bolo.